Dezert, ktorý mi babka kedysi robievala. Vtáčie mlieko. Babkine recepty sú pre mňa úplné poklady a vždy sa mi pri nich vynárajú tie najkrajšie spomienky na detstvo. Takže ma ich babka ide naučiť. Dnes to bude vtáčie mlieko, ktoré mi kedysi robila už aj prababka. A okrem 4 vajíčok a litra mlieka potrebujeme len práškový cukor. Koľko? Nobody knows, keďže žiadne ďalšie mliepky u babky neexistujú. Ale dávala som pozor a vyzerá to na 2 veľké lyžice do mlieka a 2 do bielkov. Kým som užitočná, babka začína s bielkou vytvárať niečo ako veľké obláčiky, ktoré po jednom hádže do vriaceho mlieka a po zhruba minútke ich prevrátime na druhú stranu. Dobre. Neznelo to presvedčivo, ale dajme tomu. Uvarené bielkové obláčiky si povyberáme a ideme na puding. Ten vymiešam v troche mlieka a prilejeme aj časť horúceho mlieka. Na rade sú žltky, ktoré babka vyhabarkuje. Kriste pane, to je slovo. A všetko prilejeme naspäť do horúceho mlieka, až kým nám nevznikne niečo ako riedky puding. A teraz keď cítim tú vôňu, tak to je proste moje detstvo. Babka na puding naberie do tanierov, pridá bielkové obláčiky a vtáčie mlieko máme na svete. Ideme ho ešte dozdobiť malinami a berieme túto 20-ročnú krabičku. Vždy do nich dostávam koláče a vždy ich musím poctivo vrátiť. Späť k vtáčiemu mlieku, ktoré dozdobíme malinami a poďme konečne na taste test. Dobre. Bueno. Malo sladké. Samozrejme, ako každý jej nepodarený koláč, ani teraz nie je spokojná. Poďme však zistiť, či vtáčie mlieko chutí aj novej generácii. Approved.